ďakujem za pozornosť a som rada, že ste prišli na prvú kritickú platformu na 12. ročníku Dotyková spojení. Volám sa Monika Michnová, som programová riaditeľka tohto festivalu. Ale pokiaľ ide o kritickú platformu, hlavné slovo pri jej organizovaní bude mať moderátor, dramaturg Miro Dacho. Dobrý deň. A ja mám pre vás len zo pár informácií. Prvá je, že tento rok bude kritická platforma pracovať v trochu inom zložení hodnotiteľov. Predstaví vám ich moderátor o chvíľu. Z kritickej platformy robíme aj živý priamy prenos, ktorý môžete, alebo môžu všetci, ktorí majú záujem, sledovať na stránke festivalu www.dotykyaspojenia.sk. A ešte vás chcem teda povzbudiť, aby ste, ak budete mať chuť, sa nebáli do diskusie zapojiť. A ak tak urobíte, bude fajn, ak sa predstavíte, pretože z diskusie robíme aj prepis pre divadelný časopis Kód, tak aby sme vedeli, kto hovorí. Ešte raz vám veľmi pekne ďakujem a posúvam slovo Mirovi Dachovi. Kritická poznámka je jedna, že to, čo je vyslovené sa strihuje von, takže to nezmeníme. Písaná podoba je vždy iná, teda reválna, kto by chcel korigovať svoje vyhlásenie alebo inak formulovať, kam je papier, napíšte si tam mailovú adresu, keď sa zrozumiteľne predstavíte, tak my vám ten prepis potom pošleme na takú korektu. Dobre? Bolo to vždy mať záujem. Dobrý deň, dámy a páni. Vítajte na prvej kritickej platforme 12. ročníka Festivalu Dotyky a spojenia. Dovoľte, aby som vám predstavil kolegyne a kolegu, ktorí budú nasledujúcich niekoľko dní uvažovať a debatovať o divadelných inscenáciách, ktoré na festivale sme videli a uvidíme. Oproti, myslím, tej programovej brožúre je tam malá zmena v osadenstve, takže si ho zrekapitulujeme a napokon, ak by ste chceli podrobnejšie informácie vo festivalovom žurnále číslo 1, aj nájdete také mini profily našich ctených kolegyň a kolegov. Tak dovolte, aby som vám predstavil pani Silviu Husár, teatrologickú prekladateľku, produkciu manažérku, pani Katarzynu Dudic-Grabinskú, prekladateľku a divadelníčku, pani Nadeždu Lindovskú, ktorá sa k nám pridá taký úvod, aby sa mali na čo tešiť. Pani doktorka Ivana Knopová, divadelná kritička, teatrologička, z Ústavu divadelnej a filmovej vedy Slovenskej akadémie vied. Dobre sa teraz je to tentokrát dobre, asi po 10 rokoch, výborne. Dáša Čiriková, divadelná kritička a teoretička, zároveň kurátorka tohto ročného festivalu Divadelná Nitra. A napokon pán Jozef Rubeš, divadelný publicista a novinár. Tak toľko k našej vyšegrádskej kritickej platforme, čo si myslím, že je samo o sebe veľmi zaujímavé. Dúfam, že sa to potvrdí. Mali by sme teda sa postupne venovať zhruba 25 až 30 minút inscenáciám včerajšieho programu. Ak by nám tvorcovia z Babkového divadla Naraz cestí dovolili, tak by sme dali priestor najprv hostiteľskému Slovenskému komornému divadlu v Martine, nakoľko pán režisér bude musieť odísť. On sa možno aj počas rozpravy vzdiali a nemá to byť vraj prejavom jeho nesúhlasu, ale povinnosti, ktoré má, takže by sme najprv sa venovali inscenácii vtedy v Bratislave, ktorej predlohu napísala Jo Langerová a dramatizáciu Peter Pavlac. Vítam preto aj pána režiséra Patrika Lančariča, dramaturgičku Moniku Michnovú a scenického výtvarníka Jozefa Cilera. A
v tejto chvíli už odovzdávam slovo Elene Knopovej, aby teda zahájila debatu na tému vakcinácie v Bratislave. Nech sa páči. Tak ja sa pokúsim začať debatu o včerajšom predstavení, ktoré sme mali možnosť vidieť. Ja sa priznám, že videla som premiéru tejto inscenácie a videla som včerajšie predstavenie a tak si dovolím v podstate využiť obidve tieto moje skúsenosti na to, aby som sa dnes vyjadrila vlastne v inscenácii a to celku. Budem trošku stručnejšie, aby som dala priestor, ešte kým je tu vlastne aj pánovi režisérovi, Patrikovi, myslím si, že je to aj také slušné a my potom neskôr v podstate aj s tým materiálom informatívnym, ktorý nám odovzdá, môžeme pracovať ďalej, čo asi aj budeme. Prvá vec, ktorú si iste človek všimne, je vlastne tým Lančarič Pavlac, tým, ktorý my z divadla poznáme, tým, ktorý sa v podstate osvedčil a tým, ktorý zrejme, alebo tandem tvorcov, ktorí nachádzajú aj akési vnútorné prepojenia, čo sa týka tém spoločenskej rezonancie, tém alebo potreby, aby niektoré témy verejne proste zazneli a nahlas zazneli a boli komunikované prostredníctvom divadla. A druhá vec je tá, že Slovenské komorné divadlo v Martine takéto témy pravidelne nasadzuje na svoj repertoár a v podstate ono bolo pre mňa, ako som ho mohla možno sledovať počas nejakých tých možno že 10-12 rokov, práve jedno z tých progresívnejších divadel, ktoré sa nebáli, či už aj prostredníctvom klasických diel dramatickej literatúry, ako aj prostredníctvom inscenovania nových dramatizovaných alebo nových hier, prinášať tieto zásadné témy, ktoré sa vyjadrujú hlavne v konfrontácii, minulosti s dneškom. A prečo som sa dostala vlastne k tomuto bodu? Ja som postrehla vlastne v tom takom kľúči dramatizátora a zrejme teda inscenátorov ako celku práve veľmi dôležitý prvok, a to je viesť dialog minulosti so súčasnosťou, respektíve je tu veľká miera zodpovednosti, ktorú oni vystavujú do popredia alebo vysúvajú do popredia a to je, že mladá generácia sa pýta a bude sa pýtať tej staršej a bude ju brať aj na zodpovednosť a tá staršia. Ak má byť zodpovedná, tak jej musí vysvetliť a musí jej vysvetliť úplne, ale aj vlastne citlivo na základe nejakej vlastnej skúsenosti, nejakého vlastného zážitku. To, aká tá doba bola, aké boli pozitíva, aké boli negatíva a tej doby a na čo si treba dávať veľký pozor, lebo minulosť sa nám vracia a ukazujú to naše každodenné vlastne dejiny. Tá minulosť a tie negatívne javy minulosti sa nám vracajú, kto vie, či preto, že o nich málo rozprávame, málo úplne rozprávame alebo málo dôrazne upozorňujeme na veľké riziká, ktoré sa vlastne v tej spoločnosti ako isté opakované, zaužívané mechanizmy vytvárania, ja to nazvem takto metaforický zlá, že tieto mechanizmy sa proste opakujú alebo sú človeku vlastne a toho človeka idú vlastne do širších takých až molochov, až strojov, ktoré v podstate ovládajú spoločensko-politické prostredie. Taktiež pre Petra Pavlaca je vlastne veľmi príznačný spôsob zamilovania sa do istej témy a literatúry. A on sám priznal už niekoľkokrát v debatách, že pre ňo nie je dôležité, aby koniec koncov tá dramatizácia bola až tak proste divadelná, čo sa týka technického teda, spracovania etickej látky do podoby teda ako dialogizovaného útvaru. Pre ňoho je dôležité rozprávať prostredníctvom teda toho inscenačného tvaru. A to sa potvrdilo aj tu. Ja keď som rozmýšľala, ako hodnotiť alebo urobiť ten hodnotiaci vstup, tak som si povedala, že budem postupovať tak, ako postupovala aj Langerová, ako postupovali tvorcovia, a to síce induktívne. Odproste jednotlivosti k nejakému väčšiemu celku a nebudem sa zamýšľať nad tým, ako by mala byť urobená dobrá dramatizácia, ako by mala byť inscenovaná dobrá inscenácia, ale pokúsim sa na to pozrieť tak, ako by sa na divadlo podľa mňa pozerať malo a síce, čo mi to prináša, o čom sa to so mnou rozpráva to divadlo alebo tá inscenácia. A vtedy, ak má silu proste komunikovať, ja ako divák som ochotný prepáčiť, prehliadnuť akékoľvek kozmetické alebo estetické nedostatky, pretože vlastne ten akt rozprávania sa je taký silný. A práve preto ja som aj včera opätovne
dokázala ospravedlniť možno priveľa tých epických prostriedkov, ktoré boli využité vlastne aj pri tej dramatizácii, aj samotnej teda inscenácii. To znamená, nejaká retrospektíva prostredníctvom kvázi dialógu, teda rozprávanie, spomínanie, sprítomnenie rozprávania, komentár ešte k tomu vlastne sprítomnilo, pretože boli pre mňa dôležitejšie veci, ktoré vychádzali z osobnej skúsenosti hlavnej hrdinky a na základe prežitia a citových reakcií a jej otázok, ktoré sa týkali aj veľkých, ja neviem, filozofických tém, až po tie najmenšie súkromné ma zaujímali a bytostne sa ma dotýkali. Či už preto, že to súkromné veľmi prirodzene prechádzalo do verejného, ten proste najjemnejší otínok jej ženskej skúsenosti sa zrkadlil proste v tom veľkom spoločenskom rámci. A vtedy som si uvedomila, že každý jeden z nás a jeho život a každá jedna emócia proste tvorí ten náš svet a je to nutné vnímať komplexne, nie je proste možné vybrať a osamostatne izolovať proste tieto jednotlivé prvky, iba ako celok to dáva zmysel. A preto si myslím, že ako taký celok je možné vnímať aj včerajšiu inscenáciu a videla som ju ako vlastne aj pokračovanie toho, čo vy ste spomínali aj na svojich webových stránkach, naozaj toho rozmerovho rozprávania 7 dní v pohľadu, aká tá doba u nás bola, že skladá sa ďalší proste pohľad, ktorý tam ponúka pohľad maďarskej židovky, ktorá navyše svoje spomienky veľmi živo opísala z odstupu. A to znamená, nie priamo vtedy, keď vlastne sa to dialo, keď bola ona nejako emocionálne, dajme tomu, vybudená, ale píše ich aj s istým odstupom, ktorý jej dáva porozumenie v danej dobe. Ona tú dobu dokázala prijať, dokázala ju veľmi proste sugestívne podať, bez toho, aby tam boli nejaké invektíva na tú dobu, ktoré by neprinášali pre diváka zásadnú informáciu alebo správu o tej dobe. Čiže neboli to iba jej nálady, ale bola to naozaj proste ľudská skúsenosť. A preto si myslím, že vlastne tá včerajšia inscenácia prináša veľmi zásadný prvok aj do slovenského divadla, a to je prvok spomínanej už niekoľkokrát aj na kritických platformách angažovanosti tvorcov, proste vystúpiť z toho davu, povedať aj vlastný názor prostredníctvom napríklad myšlenok niekoho iného a byť angažovaný v tom zmysle, že do takéhoto totižto, a využijem teraz taký termín, nie veľmi dávny projekt, tu človek musí vstupovať so značným rizikom a vedomím, že to riziko proste ako musí niesť na svojich pleciach, lebo je to nie ešte tak dávno, čo sme tieto veci prežili, ale už pre istú generáciu akoby príliš dávno na to, aby ju vôbec poznala. A vlastne to riziko stále bude vstupovať do tejto takej konfrontácie, bolo to naozaj tak, alebo je to vlastne tak mýtizované, demonizované tá doba. Kde je teda tá pravda? A tá pravda nebola ani cieľom tej inscenácie. Cieľom bolo proste podať na základe nejakého súkromného emocionálneho sveta, na základe karikatúry, obľudnosti tomu mechanizmu, ktorý vlastne vyznieval možno štýlovo, akoby nesúrodo, to boli tie súborové scény, kde ich bolo viacej teda. Ja som sa zo začiatku zamýšľala nad tým, bol to zámer, a potom ma to prestalo zaujímať, či to bol zámer alebo čar nechceného, pretože pre mňa to malo obrovskú výpovednú proste hodnotu v tom, že tá doba, tak ako aj hlavná postava, sa ku nej vyjadruje niečo normálne. Čo tam bolo proste normálne? Tak rovnako tá karikatúra vlastne tých skupinových scén pre mňa bola tak absurdná, karikovaná, až proste nenormálna, pokrivená, aj štýlovo nejednotná, že som si uvedomila celý proste akože ten šialený mechanizmus, kde nič nemalo pravidlo, istotu, bezpečie to neposkytovalo, že vlastne to bolo veľké nakoniec plus inscenácie, ktorý som prvé toto plus, som v počiatku teda ale ja vnímala ako
nedostatok, dajme tomu štýlovi tej inscenácie. A tá inscenácia časom možno ako rástla aj na takom, alebo tak motorne dozrievala, aj vďaka usadeniu vlastne tej hereckej výkony, tak zrazu mi priniesla, keď som ju videla druhýkrát, úplne nejakú novú kvalitu. A k čomu by som sa chcela teraz vyjadriť, keď je to teda Paťo Lančarič, je to, že prečo bola vlastne táto téma pre vás taká zásadná, lebo ja si spomínam na tú tvoju takú metaforu na režisera Blahoslava Uhlára, kým tu nebude niečo v poriadku, on by tá družica obiehať okolo našej zeme a hovorí dookola SOS, SOS, pozor, pozor. A mne to veľmi zrazu akože pripomenulo tento spôsob myslenia. A tiež, ako ste vlastne hľadali napríklad aj tú hudobnú, to hudobné vyjadrenie, pretože to bola vlastne hudba. No bola to hudba spojená proste s rôznym zvukom, ruchom, ktorá pre mňa naozaj tá tak otvorila akoby tú predstavivosť doby, ktorú som nezažila. A tá predstavivosť proste mňa vnútorne napríklad stiesňovala. Nie iba vlastne ten logos, teda tá myšlienka, to vypovedané, ale aj tá hudobná zložka v spolupráci s odkrytými proste črevami toho malého štúdia, čo sa týka scenografie, že my sa pozeráme do útro, čo si do toho najintimnejšieho súkromného sveta jednej ženy, silnej, doráňanej na jej deti, na to všetko, čím prešli, a tieto všetky zložky vlastne vo mne vytvárali nie predstavu, ale proste zážitok, aspoň letný dotyk možno s tou dobou, aj vlastne vďaka tým jednotlivým materiálom, ktoré ste z filmového a ešte z predadácie aj z archívu Českého filmového ústavu získali a boli premietané. To je veľmi dôležité si vlastne uvedomiť, že to odsudzené, to zachytené, to informatívne, to všeobecné, ktoré vlastne je ako keby dokumentárne a zrazu niečo vysunuté, veľmi proste, akože že ja to nazvem tak neodborne teplé, ľudské, ten živý proste človek, to je proste pre mňa také vlastne skladanie ako keby tej inscenácie, ktoré je veľmi silné, veľmi silne útočí na toho diváka alebo ho oslovuje. Ďakujem, Jelenka. Ja. Je pre vás praktickejšie reagovať, alebo ešte si vypočuť? Ako chcete, akože ja za seba by som strašne rád počul vás a potom o tom premýšľal, keď budem cestovať, a vlastne naopak zasa vy potrebujete zrejme aj počuť nejaký môj názor, aby ste aj možno v tom kontexte vedeli reagovať. Tak možno, že dám len taký nejaký svoj základ, z ktorého sa potom dá možno odvinúť aj v ďalšej debate, však nahraté to bude, tak ja si to pozriem. Naozaj si to pozrie, pretože ma to zaujíma. Na to, čo Elenka teraz rozprávala, vlastne ja by som začal od tej angažovanosti, od tej témy a teda výberu toho, tej predlohy a toho motívu vlastne, takže tam niekde treba začať, pretože tam aj začiatok bol vlastne tohto celého. Pokúsim sa formulovať možno zložitejšiu myšlienku, ale považujem ju za strašne kľúčovú a dôležitú vôbec pre divadlo v súčasnosti na Slovensku a teraz nechcem z toho robiť nejaké veľké idei. Je to môj pohľad, ako ja teraz vnímam veci, ako sa dejú. Myslím si, že budeme musieť rozdeliť vnímanie, to akademické vnímanie divadla alebo divadelných inscenácií. Pomôžem si takou vojnovou terminológiou, keďže vo vojne už sme. Na inscenácie alebo diela, ktoré sú na barikádach a na tie, ktoré sú v zázemí. Inscenácie, ktoré sú v zázemí, môžu pracovať so všetkými tými estetickými kódmi a konceptami esteticko-filozofického divadla, uvažovať vlastne o svete a o rôznych jeho nuansách, povedzme, aj tým neangažovaným spôsobom. A je dobré, spoločnosť je zdravá, vtedy, ak môže mať tento rozmer vlastne umelecký. Zle bude až vtedy, keď budeme musieť všetci byť na barikádach, vtedy bude zle. Naša inscenácia sa chcela postaviť na barikádu, chcela sa postaviť vlastne priamo čeliť tomu,
a zapojiť sa do tej verejnej diskusie, ktorou prechádza naša spoločnosť, nielen naša spoločnosť, ale spoločnosť celej Strednej Európy a dá sa povedať, že aj spoločnosť celej Európy a sveta. Svet sa pohol a pohol sa takým radikálnym spôsobom, že nám už nedovoluje byť pasívny, nedovoluje nám byť v nejakom závetri svojho pohodlia spoločnosti. A ten pohyb toho sveta nás začína takým spôsobom atakovať, že si vynucuje naše reakcie. Je to, jak v tom filme Až príde Kocour, že sa začíname sa vyfarbovať nejakým spôsobom. Začína padať mýtus nášho kresťanstva, všetky tieto súvislosti, ktoré súvisia s našou spoločnosťou, so západnou civilizáciou, s históriou Strednej Európy, s jej príspevkom a konštruktívnym, nekonštruktívnym dialógom v rámci toho európskeho spoločenstva a tak ďalej. Prichádza k relativizácii historických faktov, prichádza proste k neuveriteľnému zvratu, vracia sa čosi, o čo sme si ešte pred rokmi mysleli, že to nikdy nebude možné. Teraz je to tu, je to v parlamente, nielen v našom, je to v parlamentoch po celej Európe. Je to šialené. A teraz akú máme možnosť? Keď sme sa o tom rozprávali s Pecom Pavlacom, s viacerými, s Marekom Leščákom, proste povedal, musíme točiť filmy, musíme robiť divadlo, ktoré bude na toto reagovať. Teraz nechcem tým povedať, že teraz všetci máme robiť toto a že toto je jediná cesta. Naopak, ešte raz akcentujem to, spoločnosť je zdravá vtedy, keď si môže dovoliť aj divadlo estetiky a divadlo, ktoré hovorí o nejakej kráse a tak ďalej, má proste iné témy a rozpráva klasiku, ktorá nemusí nejako zákonite odkazovať nejakú angažovanosť súčasnosti, proste rozoberá vzťahy medziľudské. Vtedy je to zdravé. Ale cítim ja osobne aj s Petrom vlastne a tým, že nám je to vlastné, nejakým spôsobom máme ruku na tom tepe týchto vecí a tie sa nás dotýkajú bytostne, považujeme za svoju osobnú potrebu na to reagovať. A teraz ide o to, že aké máme možnosti. Tak príbeh Jo Langerovej. Ešte inak budem hovoriť o tej inscenácii, ten príbeh je jasný, tomu si veľa nemusíme čo rozprávať. Aj keď teda to, že tá kniha vyšla na Slovensku 17 rokov po revolúcii, až tiež o niečom vypovedá. Tiež je to nejaká správa pre nás, hoci tá kniha už vo svete bola vydaná vlastne v 80. rokoch. Prečo nemohla byť vydaná za komunizmu, to je jasné, ale prečo bola až 17 rokov po revolúcii, je otázka. A teraz vlastne k tej inscenácii ešte som chcel povedať. Ja som sa stretol aj s tým, prizná sa, nečítal som reflexie tej inscenácie všetky, nie z nejakej ignorancie, určite som nečítal všetky, nedostali sa ku mne, alebo neviem proste. Ale niekde som sa stretol s tým vlastne, že sa tam napríklad pracuje s nejakou popisnosťou tých dokumentárnych záberov a takýchto vecí. No tak ja len to, nechcem to kritizovať, je to úplne legitímny názor a v podstate, aby som ho úplne podpísal. Ibaže ide o toto. Nie sme, všetci, čo sme na tom pracovali, nemáme také IQ, aby sme nevedeli rozoznať popisnosť od nepopisnosti a symboliky a tak ďalej, ale to tam je proste zámerné. Pretože jedna vec je taká, že v tej dobe, v ktorej žijeme, to, čo som rozprával, to, čo sa deje dneska s dejinami, čo sa deje vlastne so spoločnosťou, ako sa interpretujú, reinterpretujú historické fakty, ako sa to všetko relativizuje, prekrucuje, je šialené. Čiže my sme si uvedomili proste jednu vec, že my musíme, keď chceme na tej barikáde byť, keď chceme ten dialog s tou spoločnosťou viesť, keď chceme oslovovať tých ľudí, ktorí sa uprostred tohto zmetku ocitajú, rozhodujú sa vo voľbách, ja neviem v čom všetkom, my musíme k ním proste hovoriť jazykom, ktorému budú rozumieť. To je prvá vec. A druhá, a pritom ale nemyslím a nemám na mysli to, že teraz máme my sa zvulgarizovať v tom jazyku, alebo že sme mali klesať na nejakých nárokoch našich, ktoré máme od divadla alebo od umenia, ale hľadať jazyk, ktorému porozumejú. A ďalšia vec je, že v tom kontexte, v ktorom existujeme, sme si uvedomili to, že proste je teraz naozaj doba,
že my musíme tie veci naozaj znovu hovoriť po lopate. Proste normálne ich ukázať znovu, že ten Tiso hajloval, že si podával ruku s Hitlerom, že proste toto sa dialo, že takto to prebiehalo. Je to dôležité. Nestačí a zlyhávame vtedy, keď si myslíme, že veď toto je jasné, tí ľudia to vedia, stačí to naznačiť alebo niečo. Zlyhávame. Celá spoločnosť zlyháva. Vlastne to vidíme na tom, na celej mladej generácii a voličskej základni Kotlebu a tak ďalej. Nechcem teraz zachádzať do toho sociologického rozmeru vlastne, ale skrátka a dobre. Tú myšlenku, ktorú chcem vyjadriť, je tá, že ak sa chceme rozprávať o inscenáciách, ktoré stoja na barikádach, metaforicky povedané, ale aj vlastne to tak je, a majú ambíciu vstupovať do myslenia ľudí, do tých tej každodennosti, v tej prevádzke, nielen pri festivale alebo pri premiére pre nejakú skupinu ľudí, ale v každodennosti. Im narúšať tú pokrivenú, ten pokrivený výklad, alebo dávať im nejaký kompas v tom zmetku, skrátka utvrdzovať ich vo veciach, ktoré, áno, je to tak, nepochybujte, predsa Šutý mal taký facebookový status, bolo to asi pred pol rokom, alebo pred rokom možno, aj on to tak zo žartu tam dal, že no tak to ešte keď pôjde takto ďalej, tak za chvíľku sa dozvieme, že nás v 68. napadli Američania. A 3 mesiace na to prebehla v Rusku ten film vlastne v štátnej televízii o tom, ako nás oni tu prišli zachrániť. To sú nehorázne veci a naša vláda voči tomu nič nerobí. Keď takéto niečo vyslali signál smerom na Estonsko alebo na Fínsko, tak celá spoločnosť okamžite veľmi citlivo reaguje. Čiže niečo je tu narušené. Nechcem o tom, ale iba to chcem akcentovať, že na tomto nám záležalo najviac. Toto je vlastne to najpodstatnejšie, o čo proste ide. A keď chceme rozprávať o tých inscenáciách, hodnotiť ich, hovorím to za seba, pre seba, je treba ich špecifikovať na tie inscenácie na barikádach a na tie inscenácie v zázemí. Na tie inscenácie na barikádach oni musia pracovať s inými prostriedkami. Sami ich hľadáme. Je to proces, to je vlastne, človek skúša, hľadá to, aká tá cesta vlastne je, aké prostriedky používať na to, aby to divadlo úplne nezhlúplo, neprispôsobovalo sa tomu vkusu, ale naopak, aby bolo dráždivé pre nich. Tí ľudia dneska sú takí, že okamžite sa zoprú, keď niekto chce moralizovať, alebo sa často stáva to, že ľudia z nášho prostredia sa na tých jednoduchších ľudí pozerajú trošku spátra, aj keď majú pocit, že sú empatickí, alebo že sme empatickí. A tých ľudí to odrádza. Vytvára to v nich nejaký vzdor, nejakú proste kontrareakciu alebo niečo. Je to veľmi zložité. Celý diskurs, ktorý Mišo Kaščák teraz vlastne otvoril tým svojim článkom, s fašistami sa nerozpráva. A postavil sa tam veľmi radikálne a reagoval tým na knižku Fedora Gála, ktorú vlastne vydal, volá sa Cez ploty, kde Fedor Gál vlastne vedie mailovú korešpondenciu s jedným nacistom vlastne. Veľmi zaujímavá kniha. A teraz vlastne, a Gál oponuje Kaščákovi, že ak sa prestaneme rozprávať, tak je koniec. Ak rezignujeme na dialog, ak rezignujeme na rozhovor, tak vlastne je koniec, že vlastne vyhrotíme tú situáciu natoľko, že tých ľudí vlastne samotných odradíme a dáme ich do nejakého košiara, kde skrátka, dokým je možnosť, treba ten rozhovor viesť, treba o ňoho bojovať, treba o ňoho stáť za každú cenu. A na tomto poli sa inscenácie, rôzne inscenácie, ktoré sú, dokonca som toho svedkom vlastne aj na poli toho amatérskeho divadla, keď teraz vlastne som bol na tej celoštátnej prehľadke, Miro tam bol tiež, videli vlastne inscenácie naozaj angažované, ktoré robia tí ľudia v rámci toho svojho bezprostredného regiónu, kde vlastne vysielajú signál do spoločnosti, do toho bezprostredného miesta, kde existujú. Je to hrozne dôležité. Čiže ten jazyk a tie prostriedky, akými vyvolať ten dialog a ešte tak, aby
nestačí možno len provokovať, proste tento typ ľudí. Oni potrebujú, ja neviem teda, čo potrebujú, nechcem byť ani ich pastor, ani nič, ale skutočne o tom vedieme rozhovor, ako to riešiť, ako vlastne ten dialog viesť, aké prostriedky divadelné voliť, akými spôsobmi vlastne dosiahnuť to, aby, a tu je tá myšlienka vlastne, s ktorou sa s Petrom zaoberáme dlho, a tak najviac nám to teraz vyvrelo pri tom dokumente, ktorý pripravoval Miroslavovi Válkovi, a na jeho príbehu vlastne ideme rozprávať aj dejiny vlastne tej totality u nás. A že história, historici, akademici už dávno pomenovali tieto fakty, tieto skutočnosti. Sú knižky, kde sa dajú naštudovať, ale sú to fakty, ktoré neprenikli do spoločnosti tak, aby sa stali súčasťou nás, že ich máme v sebe, že ich v sebe nesieme, tie poznatky. Výklad dejín, celej zložitosti, proste rozhodovaní, okamihov. Dejiny vykladáme hrozne čierno-bielým spôsobom. Tam robíme podľa mňa obrovskú chybu. To tiež je celé téma. A my si myslíme, že tie historické fakty môžu preniknúť do spoločnosti, bo jedna siesta, ako je to možné, tam je aj vlastne podľa mňa priestor pre umenie, nielen pre divadlo, pre film, pre literatúru, je rozprávať príbehy. Vlastne cez príbehy, ktoré v sebe absorbujú vlastne tieto historické udalosti, dejiny, momenty, zvraty, rozhodovania, divák dokáže ich prežiť a práve cez nejakú katarziu toho zážitku, teraz nemyslím tú katarziu úplne aristotelovskú, ale proste to prežitie toho príbehu, seba identifikácia s ním vlastne a to zážitie, ten dotyk je podľa mňa jeden z dôležitých spôsobov, ako tento druh informácií, historických, suchých informácií, faktov, vlastne dostáva do tej spoločnosti. Tam vidím jednu z dôležitých úloh umenia a v dnešnej dobe veľmi. Vy vlastne vy tam vediete tie informácie ako tvorcovia dôležitý dialog. Vyslovujete proste otázku, ktorá tam niekoľkokrát zaznieva, že svet sa zmenil. Mladá generácia hovorí staršie, ale vrátime sa tam bude všetko v poriadku, svet sa už zmenil. A tá generácia, ktorú reprezentuje matka, tá matka, ktorá vlastne to svoje dieťa vyšle niekam do tej budúcnosti s tým, že má skúsenosť minulosti, ona to dieťa upozorňuje, nie, a prečítaj si ten list a si istý, nechcem ťa proste nejako modelovať na to, ako ja by som si predstavovala, že mám žiť svoj život a vnímať proste celý ten svet, ale proste neustále tej matke to nedá a vidí tam tú veľkú hrozbu a nechce proste, aby to dieťa muselo prežiť jej proste zlé skúsenosti životné, aby proste sa tomu dieťaťu stali všetky tie zlé veci, ktoré musela tá matka proste prežiť, aby to dieťa muselo prežiť zlé napríklad časy, aby na sval používam to slovíčko zlé, čiže toto je pre mňa veľmi proste dôležitá vec, ktorá v tej inscenácii je, a to je proste od rodiny to ide ďalej, to je presne to, že tá skúsenosť, kým nie je absorbovaná a kým sa bude len tak zľahčovať a budeme zabúdať na skúsenosti proste akože generačné, tak sa neustále budeme proste točiť v tom kruhu. A ty si to aj presne v tom úvodnom vstupe Lenka pomenovala vlastne, že pre mňa tým pádom všetká estetizácia, štýlová čistota, všetky tieto veci sa stali naprosto sekundárnymi. Nie v zmysle kašľať na to alebo tak, ale skrátka v snahe hľadať tie prostriedky, ako prehovárať k bežným ľuďom a k tomu, aby tak človek vlastne je schopný, alebo my sme boli schopní použiť akýkoľvek prostriedok na to, aby sme tú konkrétnu myšlienku proste urobili. Hovorím, myslím si, že pri divadlách na barikádach hovoriť o nejakej štýlovej čistote je niečo, čo sa možno, že ešte bude len rodiť teraz. A nemyslím si, že je cesta aj toho úplného dokumentárneho divadla a tak ďalej, aj to sa stáva elitárskym. Skrátka, je tam niečo iné sa tam deje. A
To, čo som chcel ešte povedať k tej hudbe, čo si ty rozprával, alebo k celej tomu tej rovine, ale tejto zložky, ona vlastne vychádza, alebo je na takých dvoch úrovniach. Premietla, takto si to povedal, že my sme s Vladom Šarišským, vlastne, ktorý je autorom toho zvukového, hudobného konceptu v inscenácii, sme vlastne hľadali ten svet, ako ho vyjadriť zvukom, aký to má charakter, ten svet. Ten komunizmus charakterizujú vlastne tie megafóny, tie mikrofóny, prejavy, čiže toto, to sme vedeli, že to je jedna taká vec, že sú to dlhé chodby tých veľkých budov, kde sa ozýva stále niečo, nejaké kroky prichádzajú, kľúče, že tam sú nejaké železné mreže, železná opona, vrzgot nejakých vecí, ukryté odpočúvanie, ja neviem čo. Skrátka, toto celé nám dávalo taký nejaký základ, teraz to tak zjednodušujem, z ktorého sme my potom vlastne vytvárali tú ideu pre ten zvukový koncept tej inscenácie. Čiže to je jeden základ. A druhý je ten, s ktorým vlastne prišiel Jožko Cigler, vlastne keď sme sa rozprávali o tom, ako tú inscenáciu uchopiť vizuálne, ako do akého priestoru to vlastne dať. A Jozef vyšiel vlastne aj z tej našej predošlej rozhlasovej dramatizácie, ktorá predchádzala tejto divadelnej, a samozrejme, že sa líši, ale prišiel s konceptom zvukovej scenografie, alebo teda tak sme si to pomenovali vlastne pre seba. A tam vznikol ten priestor vlastne jeden s tými reprobedňami, s tými mikrofónmi, všetko sa tam priznáva, taký ten princíp toho brechtovského permanentného scudzovania, ktorý tam vlastne je prítomný práve na to, aby sme stále vedeli sa konfrontovať my s tým, že premýšľajme o tom, čo sa to tam deje, tak to vlastne podporilo aj tú myšlienku toho, aby sme boli svedkami nejakej rekonštrukcie. Aby sme sa dívali možno na nejaký proces, v ktorom sa niekto spovedá, niekto je to, má to rôzne samozrejme konotácie, čo všetko to znamená. Všetko v duchu aj s tým, čo som hovoril o tej hudbe a tak ďalej, aby sme tam dostali tento svet. Ďakujem, dúfam, že som neprerušil, len vzhľadom... Už ja som aj skončil. Áno, vzhľadom k krátkosti času by som chcel dať ešte slovo kolegyňam a kolegovi, ak by niekto mal záujem. Tak iba krátko... Katarína Hrabinský, nech sa páči. By som chcela reflektovať to, čo ste povedali o klasických príbehoch divadla a to, že nepovažujete... Čiže teraz beriete tú inscenáciu ako barikádu, istú spoločenskú a politickú výpoveď, historickú výpoveď, ktorá je pre vás veľmi, veľmi dôležitá. No, ja mám pocit, ja tiež by som bola zvedavá na publikum a na mladých ľudí, ktorí sedia tu, lebo pre mňa osobne, čo som tiež komunizmus nezažila som určite ani 50, ani 60. roky, je to príbeh takisto odľahlý ako príbeh poľského sedliaka v 17. storočí, ktorý bol otrok, hej. A teraz... V podstate to, ako sa mení tiež spôsob rozprávania o dejinách, o národnostných dejinách, že historici sa tiež sústredujú skôr na dejiny a príbehy jedincov a hľadajú v tom nejaký zdroj identity a nejaký zdroj propojenia, tak tým pádom ja som našla včera ako divák v tom predstavení skôr tú barikádu práve o človečenstvo, skôr tú humanú barikádu, tú mravnú, ale nie mravnú vo zmysle kresťanskej alebo judeokresťanskej mravnosti, ale humanistickej a že tie ideály, ktoré postavy majú, tie komunistické ideály v podstate, z ktorých vychádzajú, majú vplyv na tie malé rozhodnutia, na maličkosti každodenné ľudí, ktorí žijú v obrovskom strachu. A ten strach, zvlášť v prvej časti, a tie situácie trošku absurdné a
tá karikatúra, o ktorej si povedala, tak ja som mala pocit, že to poznám z prostredí súčasných korporácií. Mm-hmm. A že je to niečo inak tak... Ono sa to podobá v podstate. No práve, ono že, sa je to naozaj podobá. Že je to niečo tak univerzálne, že pre mňa ako je 30 knižku pre mojich rovesníkov, je to niečo, čo ja tiež každodenne vidím, lebo je to jedno, či sa niekto bojí šéfa, sa bojí, že príde o prácu a kvôli tomu sa správa komfortne a kvôli tomu súhlasí s nespravodlivosťou a nepostaví sa za toho kolegu v práci. A tak tým tú paralelu veľmi silnú vidím a myslím si, že nie je to len rozprávanie o dejinách, o nejakom hľadaní identity ako Slováci vo svojich najnovejších dejinách, ale obecne o hľadaní nejakej opory vo svete, v ktorom strašne veľa ľudí žije strachom a strašne veľa ľudí sa bojí. Inak k tomu aj len jednu vetu môžem, že to je jedna taká črta inak podľa mňa Pavlacových hier a aj jeho dramatizácií, že pre mňa to nie sú nikdy historické hry, a sú to ako keby hry z pohľadu súčasného človeka, ktorý sa díva na dejiny. Takže toto je super, ak to tam je cítiť, aj mu to budem tlmočiť, že to sa poteší. Ešte dámy, pán, alebo odvzdáme slovo auditoriu. Ja nemôžem nepovedať jednu vetu, že to je knižka, ktorá sa prečíta za noc. A okrem všetkých týchto rovín, ktoré ste spomínali a analýz, tam funguje jedna úžasná vec. Je to taký rozbor ženskej duše, ženy, ktorá má k tomu genetickú výbavu a krížovú cestu, ktorú ani v literatúre som nezažil. Že toto je niečo unikátne. A potom v tej scenografii, ale to majú byť nejaké otázky. A dokonca k tomu, čo si hovoril, je to, že tam sa dá v tej knihe nájsť a v tom jej postoji aj niečo ako návod na to, ako prežiť takéto situácie vlastne. Jej postoj k životu vlastne, jej postoj k vážnym rozhodom, tam ja tomu fakt verím, že tam je nejaký kľúč k tomu, ako... A už sa ticho. Ja by som chcela nazvať pána profesora Cillera, že... Ja si myslím, že sa vám to podarilo aj vďaka Jane Olhovej. To je bez debaty. Pretože ten silný príbeh možno dokáže sprostredkovať len silná herečka. Musím v tomto kontexte ale vysloviť jednu vec, teda na tejto platforme. Zasa niekde bolo, že herečka občas neisto niektoré vyslovovala, alebo nejaký dreft akože mala a tak. No ja musím povedať takú vec, že to, čo predvádza Jana Olhová, teraz nemyslím jej herecký výkon, iba 2-3/4 hodiny nezíde z javiska a nie je v situácii ako pasívny pozorovateľ, ale permanentný hýbateľ deja. Ja neviem, opravte ma, ak to je, neviem o podobnom prípade v ženskom slovenskom herectve, kde by jedna herečka ťahala 2-3/4 hodiny takúto kladu, inscenáciu proste veľkú. Čiže ak sa aj chce baviť o Janinom výkone s nejakými poznámkami o nejakých breptoch, je strašne dôležité byť si vedomý tohto, čo nesie na pleciach. Janin výkon rastie od reprízy k repríze. Je to mimoriadne ťažké toto uniesť ako fyzicky vôbec, ako psychicky, len to, čo mu čelí ako profesne. A to ešte to nasýtenie a tak ďalej, to Janka si zaslúži mimoriadnu pozornosť za toto, skutočne, to je neobvyklé. Sledoval a značil si, kde proste sa stala nejaká chybička, kde niečo zle proste bolo zaartikulované, kde sa proste nejakým slovíčkom niekto že pomýlil, tak v podstate je to úplne že milný prístup k tomu dielu, lebo mňa to prestane zaujímať tie malé proste ako veci, pretože ma zaujíma zrazu ten celok. A ten celok je, tak ako povedal pán Cillar, na jednej strane vlastne dušou tej ženy a na druhej strane, veď to je veľký tribunál proste pre nás.
A toto, keď ide cez jednu a tú hlavnú postavu, navyše ja si viem predstaviť aj veľkú zodpovednosť, aj za tú tému, ale za stvárnenie tej postavy, ktorú tá herečka jednoznačne proste musí mať, ak je herec citlivý vlastne človek. A že prísť tam a vlastne postaviť sa pred to auditorium s touto témou a proste s týmto vedomím a ísť naozaj prvú polovicu a druhú polovicu, kde vlastne v tej prvej polke ona je tým hnacím proste motorom a jednotlivých situácií, kde vlastne to ešte komentuje, že naozaj tam prechádza do viacerých polôk a zrazu byť potom skúsená, poučená rozprávačka toho príbehu ako niečoho, už archetypálne proste zažitého v tej druhej polovici, kde zrazu prichádza úplne iná ako keby pre mňa emócia aj tej postavy, to nie je proste jednoduchá vec ani z hľadiska vlastne toho vnútorného herectva, ale ani z hľadiska vlastne techniky hereckej, vôbec vlastne zvládnuť to v takomto rozsahu. Ďakujem. Týmto aj pozdravujeme herecký ansámbel, ktorý skromne je v Zadných Hradoch. A odovzdal by som slovo jednak vám, ak by ste sa radi zapojili a samozrejme aj teda diváčkam a divákom včerajšieho predstavenia. Nech sa páči pani Nadežda Lindovská. Ja by som chcela poďakovať za túto inscenáciu. Ja som ju vnímala ako divadelne veľmi vyváženú. Videla som včera prvýkrát za nesmierne hlbokú a múdru a vnímala som ju aj istým spôsobom ako takú vlastne monodrámu solo Jany Orhovej, kde jej sekunduje celý súbor veľmi disciplinovane, veľmi oddane, veľmi profesionálne vlastne to rozprávanie o žene a dobe, o žene a manželstve, žene a láske, žene a rodine. A zároveň je tu skutočne taká poklona tým ženám tej doby, pretože skôr sa rozpráva o tých mužoch v procesoch, čo oni museli zažiť, ale tuto je poklona tým ženám, ktoré museli pokračovať v byti a zachraňovaní rodiny, čiže taká poklona ich statočnosti, ale aj múdrosti, pretože oni vlastne sa vymanili z toho ideologického rámca, získali určitý nadhľad a aj vďaka tomu je to súčasť jej príbehu, jej poznania a aj poznania inscenácie. Nebezpečenstvo je stále pri nás, to nebezpečenstvo môže ožiť aj teraz, to je to zrejme, čo ste hovorili o tých barikádach, že musíme byť poučení dejinami a byť si vedomí, že to sa môže v ktorejkoľvek chvíli zvrtnúť. A úžasné je ale, že tú poklonu, ktorú ženskej statočnosti a múdrosti skladáte, je urobená bez patetizmu. A naozaj výkon Jany Orhovej je excelentný. Ďakujem. Pani Dagmar Podmaková. Ja som to včera nevidela, lebo som si to neobjednala, ale ja som to bola 6 týždňov dozadu na otočku. V Bratislave 3 hodiny, tu 3 hodiny a 3 hodiny na stebolakom. Skončila som na neurologii. Skončila som na neurologii, neposadila sa na ruč. A bolo to predstavenie dovednejšie. A kolegynka tu spomínala divákov. No musím teda povedať, že tí mladí diváci boli veľmi pozorní. A tie šepotali, že pre nich tie informácie mnohé boli samozrejme Alinka vyšší divou, pretože trošku tí dejinách je to inakšie tými akademickými dejinami. Dostal najnovšie od Peška do toho, ako aby bola tu debata niečo iné. Sú tam vynikajúce fakty, ja ktorá som zažila, nevedela som, ja teraz som chodiaca encyklopédia vo vzťahu KSČ a dejiny Slovenského divadla. A napriek tomu tam pre mňa sú nové informácie, ja napríklad musím teda povedať, čo teraz vyšlo 2 roky dozadu a tiež si dávam to nových súvislostí, že nie je to uzatvorené od historikov, tie dejiny musím povedať a našim čítaním a vlastnými skúsenostami, ale som sa vrátila k tomu predstaveniu a mám nahrávku, tak som si pozrela niekoľkrát. Bola som na nešťastnom predstavení, tie starší diváci niektorí odišli, ja som si ich odchytila cez pauzu dolu a som sa ich opýtala prečo. A mne povedali prečo, z dôvodov, ktoré, však je teda štúdiu písať, je teda to určite bude vlastne narábanie s istými
faktami, keď sa hovorí o 50. rokov, je tam nahrávka do 60. a tak ďalej, čo majú iné skúsenosti, ale my kvôli herectvu Jany Olhovej, kde povedali, sa opakuje. A musím teda povedať, že tá prvá časť bola nešťastná. A v tej druhej časti som teda, že škoda, že nezostali, keby som ich bola cestou na autobus a na vlak stretla, tak by som im to bola povedala, že tam sa to rozbalilo. Čiže to je k tomu, že tí mladí to prijímajú. Jednoznačne, treba tu povedať, že Martinské divadlo má už vlastne program navracania sa v minulosti a to nie je len tieto dramatizácie, Roznera tam mám, to mám dosť veľké výrady, pretože si myslím, že Palač presne ide po istých tebách rozprávania a je vlastne Roznerová knižka, ide osud žiaľbohu skrachovaného, talentovaného človeka, ktorý skončil ako alkoholik a vlastne to je z toho uhľadzateľ, čo tu je to o niečom inom inscenácie, ale tomu sa nejdem navracať. A tu vlastne ja som si knižku prečítala, až keď som sa vrátila domov. Takže ja väčšinou takýmto spôsobom som išla a tam je to, čo spomínala pani doktorka Knopová, inými slovami, to také pokorné prehodnotenie toho bývalého života, ako tí, ktorí sa vraciajú z uranových baní, tak viac odpúšťajú ako tí, ktorí sedeli vzadu v knižniciach a stratili svoje plechy po 68. a tam si mohli robiť bibliografické veci. Čiže to je tiež, to ešte žiaden psycholog nepretavil do divadla. To je zaujímavé, keď človek prejde veľmi ťažkou cestou, ako sa dokáže pozrieť, ako dokáže prijať pre vývoj budúcnosti, ako môže tá budúcnosť sa poučiť, ale je nepoučiteľná. V mnohých prípadoch budúcnosť z toho, čo prežili ľudia a čo by teda mohli prežiť. Tu Paula si myslím, že poňal cez postavu matky bola širší záber to, čo tá knižka vyjadruje. A to, čo začala pani docentka Litovská, je presne o tom, že to je matka, ktorá si musí držať v prvom rade rodinu, ktorá nehodnotí politikum, to je vlastne pozadí. Ja si neviem, či je tu niekto, kto mal rodinu a má zápisky a má fotografie, kto takto bol odsunutý, kto takto bol. Tí, čo ja niečo tiež doma mám, tí, čo majú, tak vedia veľmi dobre, že si to vedia zdokumentovať, rozhovoriť, ako tí ľudia tam žili. Až teraz sa spolužiakov zo Švajčiarska, že ako boli odsunutí, taká baletka z Národného, taká vlastne nikdy potom už nemohli robiť, aj keď emigrovali, že to si nikto nevie predstaviť bez, ja som, bývali sme aj tak, že sme aj nemali toaletu v byte, takže ja som isté niečo veci zažila. Potom teda tí, čo mali, ale takto byť odsunutí a istého prostredia, a to je kultúrny šok, politický šok, je veľmi ťažko toto preniesť do inscenačného tváru, ja si myslím, že tu nikto vôbec nerozprával o estetike. To tam asi nie je problém, čo by ste spomínali pri tomto. Problém, akým spôsobom, akými prostriedkami to ponúknuť mladej generácii, aby sa pokúsila si nielen fakty prijať, ale aj predstavivosť, čo je asi veľmi ťažko, ale asi cez niektoré prvky len, a to sa nedá jednou inscenáciou, že dobre, že teda to takto, že to takto robíte, a či je šťastie, nešťastie, ja si myslím, že o Brechtoch ja teda veľmi počúvam, ale to ako to pri takejto klade, to ako trvá slovy prekáža, keď je v scenárii, ale vás napríklad teraz rozprávate o začiatku čechizmy, ale ako... ale na javisku to sú úplne normálne veci, brty, to nie slovenský termín, ale to ako o tom vôbec netreba čo rozprávať, lebo inak prichádza, ten herec každý deň ako má niečo aj za sebou, aj rodiny a tak ďalej, to sú úplne normálne veci, ale veľmi dobre, že to robíte. Ja som rada, ja mám rada prevádzkové predstavenie, ja mám veľmi rada, pretože tam vidí reakciu publika, tam, ja som sa aj mladých sem tam ak pýtala, vedľa mňa, čo sedeli, lebo takto obsadili, že som sa nemala nikam posadiť. A najmä potom, to pre mňa bolo zaujímavé aj tí starší, takže je to dobre, že to robíte. Otázne je, že neklesnúť, ale nedať si ľahku, že len informácie, ako si myslím, že estetika sa vzdiali, ale pokúsiť sa to že nejako nabalovať ďalšími súvisiacimi, samozrejme cez inscenačné prvky, súvisiacimi, aby sa im informáciami, ktoré sa dostali do tvaru, ktorí by si dokázali potom si konfrontovať tí mladí diváci aj s ďalšími informáciami, ktoré už dostávajú inde. A to je naozaj úloha, je to úloha, na ktorej za socializmu sa hovorilo, že divadlo nemá žiadne, teda po roku 90, čo sme hovorili o úloha, je to úloha umenia. Ďakujem veľmi pekne, blížime sa k 12. hodine, mali by sme uzavrieť diskusiu. A ty mi prevedem, páči, na cestu, že
Je tu jeden pre mňa ešte taký celkom že dôležitý bod a síce, že tá inscenácia pri tom všetkom, čo sme si tu povedali, aj cez tie historické fakty prináša ešte jeden dôležitý moment a to je otázka, a kde si myslíme, že my máme právo šliapať po ľudskej dôstojnosti, proste po ľudskom živote. A to je možno čosi, čo je vlastne aj tým takým, takým momentom, ako vypraviť toho mladého človeka ďalej do života. Kde proste by niekto iný, aj akýkoľvek systém tvorený z jednotlivcov, mal vziať to proste seba istotu, že si môže dovoliť proste degradovať a jednoducho šliapať po hodnote životnej alebo hodnote života iného človeka. To je proste naozaj tá veľká otázka, lebo toto je opakovanie tu. Šliapame proste po ľudskej dôstojnosti bez mihnutia oka. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem veľmi pekne tvorcom. Ja vám veľmi pekne ďakujem za vaše názory, postrehy, aj za to, že ste teda prišli a želám krásny festival a všetko dobré. Všetko dobré, ďakujem. Ja by som poprosil tvorcom a divadla na nás ceste, ak by mohli prísť sem medzi nás. Ak dovolíte, pokračovali by sme ďalej diskusiou o inscenácii Bábkového divadla Na ráz cesti podľa predlohy Michaela Embeho, Tieňové divadlo pani Ofélie v režii Mariana Pecka, ktorého vítam. A úvodné slovo včerajšiemu predstaveniu by mala mať Kateřina Kravinská, nech sa páči. Tak ja hlavne neviem, koľko z vás videli to predstavenie včerajšie. Asi nie viacerí, nevidím tu tie davy malých detí zo základnej školy, ktoré tam boli a ktoré mali veľmi silné zážitky a s ktorými určite tá debata by bola strašne zaujímavá. A viem, že s kolegou iba jeden ten, že tým, že bol to prvý deň, tak sme nemali veľký priestor, tak si dovolím vám tiež trošku prerozprávať príbeh, lebo v podstate o čom tá rozprávka bola a potom sme sa pustili trošku tiež do takej teoretické otázky, ktorá ma trápia. Využila by som, že Marian Pesko je tu s nami a že mohli by sme sa aj o tom porozprávať. Myslím si, že stojí za to, a vravím vám tiež mladým tu, čo ste, že stojí za to sa ísť pozrieť za tými predstaveniami babkovými, ktoré sú označované za detské, a že autor príbehu Ofélie, Michael Ende, dokonca povedal niečo také, že cesta v literatúre, lebo on bol spisovateľ, alebo tiež trochu divadelný, o tom sa za o chvíľu povieme, že cesta v literatúre vedie viacerými dverami, že niektorí cez väzenie, niektorí cez Feracu Kazajku, niektorí cez detskú izbičku. A že v podstate nemal by to byť rozdiel, ako sa človek k rozprávaniu príbehov dostane, no predsa len je nejaký problém a existuje istý odstup od detskej literatúry a že sa to dostáva aj tým velikánom, ako bol Rudyard Kipling. Takže chcela by som tiež veľmi, aby sme sa dostali a rozprávali sa o tom nielen z hľadiska toho pedagogického, ktoré je samozrejme strašne dôležité, keď berieme Bábkové divadlo a predstavenie pre deti, ale aby sme sa rozprávali tiež o tých dojatiach. Nielen o tom, čo by sme chceli práve, tak ako sme sa bavili pri predošlej inscenácii, o čom by sme chceli poučiť to publikum, lebo tiež som nemala pocit, aby vo vašej inscenácii išlo o to, že strašne chcete tie deti o niečom poučiť, lebo beriete je na distanc a si myslíte, že potrebujú byť o niečom poučené, ale že idete otvárať z nimi dialog. Takže krátko príbeh
Ofélie, ktorú poznávame už pri narodení, na začiatku nemá meno, to tam tri sudičky, herci, ktorí sprievádzajú tiež herečku živoplánovú činoherne hranu, nie babku zo začiatku. A štyria herci, ktorí sú stále viditeľní v priestore takého trošku viktoriánskeho nábytku. A herci, ktorí idú pohybovo v štýle klaunády a neboja sa tiež toho fyzického humoru a skvele rozoberajú a skvele predstavujú rytmické scény, takže ideme s tou inscenáciou od samotného začiatku. Poznávame tú Ofeliu, dozvedáme sa od sudičok a aj od rodičov, že majú veľmi radi divadlo a že chceli by, aby ich dcera bola v divadle, dávali divadelné meno Ofelia, no nie sú ešte istí, čo to v podstate znamená, zabudli na to. A rozhodne sa, že Ofelia by mala byť herečka, no veľmi rýchlo sa ukazuje, že Ofelia má veľmi slabý hlas, herečka byť nemôže, no veľmi pekne šepka, tak môže byť šepkárka v divadle. A Ofelia opravdu začína v tom divadle pracovať, tam je veľmi krásna scéna, kde sa otvára jedna skriň a to ste mohli vidieť na fotografii z predstavenia, kde ona sedí v tej skrini dole a nad ňou je marionetové divadlo a ona je tá šepkárka, ktorá podpoveda. A to je zasa niečo, čo sa spojuje s životopisom Michaela Ende, lebo on tiež bol veľmi krátku dobu herec potulného divadla a bola to tá doba, kde sa hry pripravovalo úplne iným spôsobom, že herci mali mať dopredu naučené texty, kde tam ten režisér skoro vôbec nebol. A že bol to pre neho veľký problém, že stále ten text zabúdal, tak viem si predstaviť, že buď takáto milá šepkárka by sa mu zišla, alebo spoznal niekoho takého. Takže berie to tiež nejak zo svojich skúseností. No ale je to iba úvod do tohoto príbehu, lebo veľmi krátko potom Ofélia je už staršia dáma, ktorá prepracovala celý život v divadle, ktorá v podstate žila šťastný život, ale sústreďovala sa na tú svoju prácu a divadlo je zatvárajú, lebo radšej všetci pozerajú televíziu a chodia do kina. A zasa sa dostávame do témy nejakého minulého sveta, niečoho, čo už je staré, čo nepotrebujeme, čo už tá výtvarnosť toho prostredia nám nastavuje ako ten viktoriánsky štýl, tie staré skrine, tie veci ako keby v kumbále niekde pohodlné, na manekín na scéne. Takže sa Ofélia stáva ako človek, ako starší človek, naraz je tiež úplne zbytočná pre tú spoločnosť. No, tu sa objavujú tiene, tiež postavy, ktoré nikomu nepatria, tiene, ktoré sú možno pre iných problematické a Ofélia ako opravdová princezna prijíma, je dobrosrdečná, prijíma všetky tiene u sebe, tie tiene spôsobuje nám problémy, vychodujú z domova a nakoniec sa ukáže, že tie tiene dajú jej strašne veľa, lebo začínajú hrať to tieňové divadlo, s ktorým Ofélia splní svoj veľký sen, založí si vlastné divadlo a s tým divadlom procestuje celý svet. A to, keby ste boli včera, tak by ste videli, ako celý sál Národného domu detí strašne chcel ten happy end a strašne chcel, aby to skončilo, ale nemohlo to skončiť takto a prišiel posledný tieň za Ofeliou a ten tieň bola smrť. A Ofélia taká, ako bola, že prijímala život taký, ako bol, tak prijala aj smrť taká, ako bola a veľmi tolerantne a otevrene sa k nej postavila a ten kruh jej príbehu od narodín až do smrti sa zatvoril. Takže toľko k samotnému príbehu. A ešte k tej scéne, ona bola postavená, tak ako som vám spomínala, boli tam postavy herecky stvarnené, boli tam babky v rôznych podobách, samozrejme tieňové babky, boli tam maňasky, boli tam horizontálne vedené babky, veľká rôznorodosť a bohatstvo akože tých babkových prostriedkov. Takže tá scéna riešená tým nábytkom, ktorý priestorovo odpovedal človeku. Ten nábytok bol zasa potom využívaný ako scény pre ojedinelé babky. A jediné, čo mi chýbalo, čo mohlo tiež byť vyplývať ako
zo vzdialenosti, v ktorej som sedela, z tej obrovskej scény, na ktorej sme to videli, že tie tieňové mapy sa trošku strácali a sílu toho tieňového divadla nemohli sme plne zažiť. Museli sme trošku veriť na slovo tým tieňom a trošku akože prijímať ten príbeh Ofélie a skôr ísť za tou emocionálnou líniou jej života, ako sa baviť veľkým rozbuchaným svetom tieňového divadla. Čo tiež je vec strašne, strašne lákavá pre deti. Si myslím, že tieň je niečo také, čo je jedno z prvých tajomstiev, niečo, čo je, ale zároveň tam nie je, je veľmi hmatateľné a míhavé a nevieme sa toho dotknúť, ale ani nevieme sa toho zbaviť. Takže bolo niečo strašne krásne a strašne dojímavé aj v tom rozprávaní emocionálnom a tom prenesení tej ťarhy na samotnú Ofeliu a menej na to výtvarno. Ďakujem. Pán Jozef Rybeš, ktorý bol divákom. Yes. Tím souhlasím, pro mě, já se bohužel nedostanu tak často na loutkové divadlo a bylo to pro mě opravdu včera divadelní magie, protože se počítat různé druhy loutek, s kterými pracujete. Ten humor, který tam vlastně od začátku je navzdory tomu smutnému příběhu, který je zároveň krásný a lidský, takže pro mě to bylo opravdu jako nádherný a vzadu jsme sledovali vlastně ty děti, jak to sledují a vydrželi opravdu tu zhruba hodinu a 20. Potřebovali to komentovat, povídali si, takže já jenom jsem krátce chtěl říct, že to bylo jeden z nejhezčích divadelních zážitků za poslední dobu. Nevím, či byste se chceli k tomu vyjádřit, ale buď k tomu textu, jako jste ho vybrali, alebo jsem počula od minut, že je to velmi, velmi krátká povědka, že jako jste zpracovali ten text a či jste ho vybrali iba kvůli tomu, že je tam ta divadelná téma a je zaujímavá, akože pre bábkové spracovanie, alebo ste tam našli aj niečo iné a dôležité pre vás. Pán Marián Pecko. Tak ešte raz dobrý deň, prajem. Ďakujem za vaše slova. A ja len tak krátko, no čo. Ako o tom texte isté, že vieme, viete, Hende je veľmi populárny autor a cez nekonečný príbeh a ten ukradnutý, to dievčatko Momo sa tušinovala a toto Ofélia, ten príbeh sa aj hráva v divadlách, je to pomerne často hraná poviedka, hlavne v nemeckých hovoriacích divadlách, ale ja som videl jednu strašne peknú instaláciu, kedy si v Kecskemete Maďarsko, kde som si tak ako všimol ten text, že existuje, ale to je bolo 15-20 rokov a mali sme ho tak akoby stále kde si, že je po ruke tento príbeh. Tieto šetkárky, tieto suflérky divadelnej dámy. No a teraz prišla tá doba, že áno, súvisí to zase samozrejme s tým, čo sa akože hovorilo tu pred chvíľočkou, tá doba si ten text vlastne vyžiadala. Nebola to žiadna náhoda, ten text bol dlho odložený a vedeli sme o ňom a vedeli sme, že aj príde nám čas, ale a teraz prišiel. Lebo to bolo divadlo, nebolo to... A tam vlastne... Áno, tá povedka je krátka, ale my sme tam vlastne akoby nevymysleli nič, žiaden dejový fakt. Žiaden dejový, okolo toho už potom áno, isté, ale tak toto ten napísal. Znamená, že tam nemá súdičky a neviem čo, ale to už akoby zvýradilňovali nejakým spôsobom, sa tam muselo o tom rozprávať. Hodinu 20. A všetky tie fakty, ako keby skoro to vyzeralo, že akoby to škripko vymýšľalo, alebo je to také ako aktuálne. Ale nie. Nie, takže takto sme k tomu textu prišli. Čo ste vraveli vy, to tak nie je. No to tak nie je, že tie tieňe nie sú takto nedobre vidno, ako to bolo včera, lebo máte absolútnu pravdu. A to vzniklo len tým, že tie sály, v ktorých naša instalácia vznikla, je úplne iná. My tú rozprávku hráme pre 80 divákov. A divák, ktorý je najďalej od toho predstavenia v našej sále, vlastne u nás tu včera sedel tak v tretej rade. Potom ešte bežiť ďalšie 10. Takže to bolo také trošku akoby malé, by sme to vedeli. Ale by sme sa mohli vybrať, mali sme možnosť, že v ktorej sále predstavenie odohráme. A ja som to ako je nechal na
pani Moniku, že ako im to bude pásovať, lebo to štúdio by bolo z istého pohľadu lepšie, ale zase tam taká tá obrovská elevácia, ktorá tam je. Myslím, že by sme nevideli tie uhly v tom babkovom divadle, by sme do kuchyne, dozadu, z vrchu, tak nakoniec to bolo dobre takto, ale nebolo to úplne kontaktné, no isté, že nie. A malo to aj vplyv na, ale doma si naraz si dneska tie tieňe užijú ďaleko intenzívnejšie, vidia to, ja som včera tiež, keby som to predstavenie nepoznal dôverne, tak ako neviem to identifikovať v tých zadných radoch. Verím, že vpredu, kde hlavne boli deti. A teda to bolo lepšie oči. Ako... takže to bolo toto a čo ešte? Nie, no hej. No nechceli sme a v princípe už to tak sa snažíme robiť niekoľko rokov, že keď robíme narastnosti pre deti, že chceme sa s deťmi takisto zhovárať, nechceme na nich kričať, nechceme ich ohlúpovať. Ja som to napísal možnosť v programe, nechceme im vyrábať všetky tie šoky, ako ste to pekne povedali, tak polsky rozbuchané predstavenia. Nechceme ich tak robiť, mám pocit, že sa všade kričí na deti, že každý ich tak manipuluje a trepe a poce a ruky na hlavu a neviem. A my chceme naopak úplne špeciálne, aby zvedali sme boli, lebo toto je tak 120 minút. Také akejsi kontemplácie divadelnej, nie je to také predstavenie a ako si ich to baví, drží ich to, vydržia to, doma máme skúsenosti, len príjemné, čo ma prekvapilo. Aj napriek tým skúsenostiam všetkým, ktoré už mám s prácou pre deti, takže sme radi, že sme sa mohli zahrať Martinský. Takže vy ste v podstate protivník nejakej interaktivity v detskom divadle, zvýrazníne, že berete hoci ako interaktivitu, ako manipuláciu? No, už sa tomu vyhýbame, že ruky na hlavu poďme. No, vyhýbame sa tomu, chceme sa zhovárať. A zvlášť tu, keď to bol príbeh o divadle, o šepkárke, tak sme nechceli absolútne kričať. Na tom predstavení chceli sme šepkať. Chceli hovoriť potichučky. A ešte som odpovedal ten viktoriánsky nábytok a tak, no tak my sme mali takú snahu s Vytvaričkou, Komackovou, predstavie posadiť do akéhosi divadelného mobiliára. Takže to aj bola skladačka z toho, čo sa po divadle potulovalo v tom našom starom dome, ktorý tam máme k dispozícii v tej vile na Skuteckého. Tam takýchto meblov, kadejakých máme, takže sme oživili a prerábali, aby sa tam dal hrať ten divadlo. Aj tie manekiny, to boli akési taká až... kde sa šijú kostýmy. Taká krajčírska dielňa, takéto figuriny krajčírske, aby tie veci vznikali akoby z prostriedkov, ktoré v divadle vidíme bežne, aj tie nábytky, ktoré sme vidíme. Tak a sme sa bavili, že sme asi takú divadelnú zákulisie. Pomoc sme to museli trošku upratať, že nebol to až taký neporiadok, ako pôvodne sme si mysleli, ale takže tak. Takže ďakujem pekne za príležitosť, že sme to zahrali tento rok, tento teda rozprávku a ešte to, že ste renovali pozornosť. Škoda, že sme nevideli, sme pri cestu včera, ale už sme toľko počuli. No ja to úplne rozumiem, ale niekto ten festival začať musí. Pani Silvia Musáru. Ale diváci mali tam boli a mne sa zdalo, že neodchádzali úplne sklamaní. Ambícia na našej strane vlastne toto tieňové divadlo mňa operie inscenovať, že som si pomyslela tiež prvú vec, že úžasné, že sa to objavilo. Vlastne ako ambícia, lebo ja tiež mám ešte aj zo svojich takých mladších čas veľmi krásne spomienky, aj na všetky príbehy endové. A ďalšia vec, že tieňové divadlo, že už to samotné slovo, že sa bude robiť Bábkovo na divadle na Rastceste, ma fascinovalo, že to pre mňa to vlastne otvorilo opäť také ako keby spomienky aj na moje detstvo, že to tieňové divadlo je úžasné proste ako ešte ďalšia mágia, ešte ďalší rozmer aj toho teda Bábkového divadla. Ja som to pýtal o tohto. To je niečo krásne, čo si včera povedala, že pokaždé, keď... A preto tiež si myslím, že stojí za to v každom veku sa ísť pozrieť do Bábkového divadla na predstavenie, kde je napísané, že od 6 rokov
lebo vieme si nájsť v sebe takisto, ako keď pozeráme pixarovské filmy, akože niečo veľmi jednoduché, niečo veľmi detské, niečo veľmi univerzálne, čo si vieme užiť. Ja som bola včera veľmi silno dojata akože na tom predstavení, lebo tiež som držala palce Ofeli, aby sa jej niečo konečne podarilo, aby dostala od života niečo pekné, nielen niečo pekné dávala ľuďom. A je to veľmi silný pocit a niečo, čo nám občas chýba aj v činohernom divadle, že niečo, že tá silná aj pozitívna emócia, z ktorou vychádzame, ktorá je strašne dôležitá a nie je dôležitá len pre deti. A preto si myslím, že stojí za to sa ísť tam pozrieť, nielen keď tam prídeme s našimi deťmi malými a dúfame, že sa nebudeme nudiť. Ale ja už len dodám, že je to tak, že nám chodia na verejné predstavenia, ktoré hráme v nedele, detské predstavenia, tam chodia ľudia bez detí. To je veľa ľudí, naozaj skoro častokrát tretina sály, tam prídu ľudia bez detí, rôzneho veku, od mladých ľudí. Nejako sa to ako si roznesú a chodia sa tam teda asi tak trošku bojať. Ako si pozitívne ako sa snažili. A predsa len je tam veľmi prítomná téma staroby, téma smrti, téma nepotrebnosti a to tak ako si, ako čas beží, všetci tak viacej cítime a aké si ohrozenia z toho. Čo si tak chodia sa tam ľudia tak akože pozrieť sa. To nás takisto prekvapilo, že si táto rozprávka na to našlo svoje dospelé publikum, ktoré pravidelne chodí. Lebo je to vážna téma, ale tá téma nie je demonizovaná. Tá téma je, ako som už povedala, ako Ofelia prijíma tú smesť, lebo je to súčasť života. A je to niečo akože silné vo východnej filozofii, akože to, čo život nám prináša, s tým by sme si mali vedieť poradiť. Že je to druh myšľania, ktorý je občas cudzí v toposoch hrdinov západných rozprávok, hej? Že Ofelia vie byť pasívna, čo môžeme brať akože z feministického uhlu pohľadu, že je typická princezna, prečo nezobrala meč do ruky a nezbila tam toho riaditeľa divadla a nevzala si niečo veľmi silné. A zase na druhej strane vie si nárabať so životom takýmto spôsobom, že nikomu neublíži a že každému pomôže. A toto je niečo strašne krásne. Ďakujem pekne. Hej, ďakujem, nech sa páči, diváčky a diváci, ako sa chcel niekto zapojiť. Ak nie, tak budeme asi výnimočne stručný. To mal byť príspevok, či to bolo iba súkromne? Nie, to len, som chcela povedať pánovi Peckovi, že žiadne pracovné povinnosti, akože sme nemohli prísť skôr, čo je škoda, lebo že to aj diskutujeme, keď sme tu. A na margo tej návštevy chcem povedať, že na Slovensku bol zvyšok za dobré éry, aj dobrej kvality Bábkového divadla v Bratislave. Chodili sme do divadla, deti sme nemali, neskôr už keď deti odrastli aj sami. A vlastne zostala tá hodnota, kde bolo použité tieňové divadlo, kde iné, pretože dá sa zaujímať divadlo v celku, pretože rozdielovať divadlo pre deti, mládež, to je diskusia, ktorú sme my tu prešli už od 70. rokov, dávno sme sa s tým vysporiadali a zároveň aj so záverom, že tvoriť pre deti je oveľa ťažšie, ako tvoriť pre staršieho diváka, ale toto už toľkokrát boli diskusie, vy si to pamätáte, ale to treba pripomínať, pretože je to ťažšie, tak aby to oslovilo nielen to svet detského diváka, ale aj tých dospelých. Aby sa to nesnažilo, čo poznáme tiež z animovaných filmov, aby sa to nesnažilo vkladať nejaké skryté Tak preferované čítanie. Hej, že nejaké veci skryté v tom texte iba pre dospelých a že teraz sa zasmejú dospelí a teraz sa zasmejú deti, lebo toto je tiež istý druh manipulácie, že prišli ste tu, deti dostanú cukry, vy dostanete pivo. No. Preto je pre deti tvoriť ťažšie, lebo sú v podstate nižšie honoráre. Aj to je pravda. Úprimne sa vie to rovnako. Poprosím Slavu Daubnerovú a prípadne, myslím, že tu bola aj kolegyňa Renata Ptačin, či... Nechal, že tá už je tu.
Vítam medzi nami Slavu Dabnerovú. Budeme spolu s ňou pokračovať v diskusii o včerajšom predstavení inscenácie Solo Lamentoso, ktorej je autorkou, jedinou účinkujúcou a ešte som vynechal nejakú funkciu? Nie, myslím, že... Scenografov tiež, ale kostýmerkové scenografov, tak dosť, to 50% som vynechal, ospravedlňujem sa. A úvodné slovo poprosím pani Silviu Psár. Ďakujem. Ja sa priznám, ja som včera ešte predstavenie už videla, vlastne včera som to videla druhýkrát. Prvýkrát som videla na Novej dráme v máji v Bratislave. A môžem sa aj sama porovnať, aj s vami podiskutovať, ale skôr by som začala tak trošku ironicky, keďže to celé predstavenie pôsobilo na mňa trošku ironicky, by som začala s Otanom Kodályom, maďarským skladateľom, muzikológom, pedagógom, ktorý sa zaslúžil rozvoj nejakej organizovanej hudobnej výchovy a ktorý tvrdí, že hudba patrí každému. A som si napísala jednu vetu, ktorá sa mi veľmi zapáčila, že dobrá hudba by mala byť súčasťou našej životosprávy. A pretože hudba je ako elixír života, čiže dobrá hudba by na nás mala pôsobiť pozitívne. A v tejto inscenácii vlastne ide o to, že 15 rokov v malom meste vychovávala vlastne jedna pani, nazveme ju Eva N, vychovávala svoje prostredie, svojich susedov, celé malé mestečko a tú kvalitnou dobrou hudbou, lebo púšťala 15 hodín denne, či 16 hodín denne, 15 rokov Verdiho Trubadúr, vlastne áriu. A neviem, niekde som sa dočítala, že to bolo vyše miliónkrát. Teda, ja by som bola zvedavá, ako po tomto predstavení, ako spôsobí na vás, ako na Slovensku, alebo teda v širšom kontexte na Maďarsku a na celú Európu, ako by pôsobila táto inscenácia, aké rešerše by sa spravili výskumy o tom, že ako sa môže takto ako žiť, alebo proste prostredí. Ja sa priznám, ja vyše 8 rokov, čiže nie 15, ale 8 rokov nepozerám televízor, nečítam bulváry, takže ja som si sadla v Bratislave na toto predstavenie úplne ako čerstvá a vlastne s tým, že nič nepoznám, že nepoznám zázemie alebo historku tejto témy. A mala som celkom iný pocit, alebo celkom ináč som sa dívala na inscenácii, ako potom, keď som si naštudovala veci, lebo po predstavení som sa cítila trochu aj kritizovaná mojimi kolegami, že Silvi, ty si nepočula o tom, že však my vieme, ale nie. Aj keď je v Maďarsku, nepočula som, aj keď sa o tom písalo, prečítala som si veci, samozrejme. Ale je veľmi zaujímavé, že ja v Bratislave, keď vlastne ani nie v Bratislave, lebo sme ich videli v Rusovciach, lebo tam bolo aj odpremierované a Slavka myslím aj tam pôsobí teraz, alebo nie, neviem. Tam som tam vlastne odpremierovala a bola tam vlastne repríza v rámci Novej drámy. Áno. A mala som teda, ako ju poznám a viem, že je výraznou a výnimočnou autorkou súčasného slovenského divadla. A ja mám tento typ divadla veľmi rada, kde sa prelínajú žánre, vlastne ani nie žánre, ale to je práce s divadlom, s performatívou, že pracuje s chudbou, s choreografiou a pritom to robíš vlastne sama, aj keď tu máš celkom veľký tím, som si všimla, ale to, že sa zaoberáš témami alebo máš ten fokus na tie ženské osudy alebo ženské životy a rozoberáš ich
analyzuje, že potom syntetizuje, skladá žík do svoj, do, a k tomu využíva svoje prostriedky, svoje výrazové prostriedky, vlastne svoju estetiku, ako, ako ju skladáš. A stále mám ten pocit, že nová inscenácia, že mi niečo prinesie nové, niečo inovatívne. Teda vždy si sadám na predstavenie s tým, že asi teraz vidím niečo celkom iné. Ale pritom nie. A to je ten dobrý pocit. Lebo zostávaš v tej svojej estetike, aj keď sa v nej vyvíjaš, samozrejme, ale máš tie svoje prostriedky aj vlastne so scenografiou, ako pracuješ, najmä v prípade Sola Lamentoso, kde je všetko také, ako keby sme sa hrali na ten svet, teda tie malé domčeky, som mala taký pocit, hlavne keď som to videla v Rusovciach a nepoznala ten kontext, že je to vlastne umelkyňa, ktorá si vytvorila ten svoj svet, uzavretý svet, nechce počuť o nikom, ten prechod psa ho vyrušuje a proste z toho sa vyvíja paranoja, alebo vlastne celý ten dej ako. Potom v polovici som už ako sledujúc ten kontext, vlastne text, som zistila, že nie, že skôr ide o kvázi ilustráciu toho diania, čo tam prebiehalo, je to fakt našej, tej najbližšej súčasnosti a jej spracovanie celkom iným spôsobom, ako sa k tým najsúčasnejším témam teda najsúčasnejšie témy, ako spracovávajú tvorcovia, využívajú dokumentárne divadlo alebo prostriedky dokumentárneho divadla. A mne sa veľmi páčilo hlavne to, že si zvolila túto vlastne, je to, ako sa volá, Sola Lamentoso, ako titul, áno, že si zvolila tento titul, že je toto to žalostné solo tej ženy. Ja som mala stále taký pocit, že ona je veľmi pozitívna. A potom, keď som si naštudovala veci, fakticky ona mi bola potom negatívnou hrdinkou, ale páčilo sa mi, keď sme o tom diskutovali ešte na Novej dráme, že tam nemáš vlastne ten svoj názor, ktorý vlastne nie je taký jednoznačný, že čo si o tej žene myslíš. Ja si myslím, ja som vtedy, som sa trošku prikladala ku kolegom, že áno, že si nebola jednoznačná v tom, že či je to negatívna alebo pozitívna figura, ale mne ten akcent už aj v tých Rusovciach, aj včera večer, ten na konci vlastne s tou Mozartovou áriou si nejak akcentovala, že proste, že máš k tomu svoj názor, aj v kostýme, aj v tom prejave. A myslím si, že, čo som to ešte chcela, že teda celá forma k tomu si užila, scenické riešenie, to ako si imitovala teda tie zvieracie figúry od slimačieho domu až po štrusa a po hyenu a psa a proste, že je to v nás, v ľuďoch, ktorí sa dostávame do akési situácie, z ktorej nevieme, že čo je najlepšie, ako na to reagovať. Ja by som možno toho psa zastrelila, alebo teda neviem, otrávila, ale prišiel tam ten moment, keď jej povedali, že si rádio. A pustili si rádio. A tým sa to celé
celé. A tým to začalo vlastne, že áno, ona je performerka, ona si robí vlastné divadlo, a aj keď fakty hovoria o inom, ale pre mňa ten akcent tej performerky, a ktorú si vlastne stvárnila ty a vybudovala ty, ten bol výrazný. Aj keď som sa dočítala, že ona v tom dome ani niekedy nebola a robila si svoje biznesy, aj si myslím, že čo je ešte dôležité, že tá spoločnosť, celé prostredie 15 rokov, to je úplne nereálne, nijak nemohlo zastaviť túto situáciu. Pričom ona možno mala Aspergerový syndrom, alebo neviem, teda možno bola chorá, alebo to je typické pre tú nekomunikatívnosť alebo tú interakciu medzi tým prostredím, ako sa ona chovala. Alebo možno bola členkou nejakej sekty, ako si to aj naznačila z jej blogu, že tam toho Krista ona spomína, že to je v mene jeho, alebo proste, že nenávidí tých ľudí, alebo tam neviem. Tam nakoncom, to je z hodou okolností taký môj, tam sú vlastne povkladané citáty z Olgy Hepnárovej, totiž to. Aha, lebo na jej blohe, vlastne ja som si povedala, fotku som si nechcela pozrieť, ja si to pozriem, lebo som si nechcela nažiť, že ako ona vyzerala, ale tam som mala pocit, že možno tam ešte niečo je, alebo bolo proste, že proti tej spoločnosti, proti celému... Ako tá nenávisť k ľuďom je... Nenávisť k ľuďom, že niečo sa tam stalo, určite sa tam niečo stalo, ako v podnikateľskej kariére, proste v jej prostredí, v jej živote, čo to ešte celé... Ono to už v detstve začalo, teda aspoň čo mi hovorili ľudia, tak už Aspergerová syndróm. Preto som sa rozhodla aj tú Hepnárovú použiť, lebo veľmi veľa vecí sa mi tam ako prelínalo. Keď som čítala ten jej blog, tak ako keby tá skladba psychologická tej osobnosti mi prišla veľmi podobná, len samozrejme ten zvolený prostriedok toho, ako sa tým ľuďom pomstiť, je tak poetické čítom. Ja som mala tú predstavenie veľmi rada a som bola vďačná aj včerajším večeru, že sme videli dve ženské osudy. Jedna sa lišila od druhej, ale predsa to je tá žena. Vlastne to je žena a čo z toho vyviera, ako spracová. Ďakujem veľmi pekne. Ale doplním, že sme včera videli dokonca tri ženské osudy. Všetci, ale je to aj také zaujímavé, že aj Ofelia. Ale mne stačili dve. Ja som sama už tá tretia. A nech sa páči. Ja som možno len nadviažem na to, čo si Letislav hovoril, lebo mne tam tá podobnosť, ja som nevedela, že si s tým pracovala zámerne s tou Olgou Hepnárovou. Lebo ten príbeh je hrozostrašný a veľmi mi to pripomínalo vlastne ten koniec tejto ženy. My máme písať do denníka alebo žurnálu, neviem presne, ako sa to tu volá. Do festivalového žurnálu máme písať jednu takú zhrňujúcu vetu z celého dňa, alebo tri. A ja keď som nad tými vetami rozmýšľala, tak mi napadlo, že vlastne príbeh, ktorý sme videli o Jo Langerovej, končil napriek všetkému a napriek tomu hroznému osudu, ktorý zažila a ktorý mala, končil akousi nádejou. A tento príbeh končil absolútnou beznádejou. To odsudzenie ľudstva a ten boj človeka so systémom a aj spoločnosťou končil vlastne nedialogom, nešťastím a nevraživosťou. To je pre mňa, ja som preto možno nie celkom pochopila reakcie včerajšieho publika, pretože mi to vôbec neprišlo v istých chvíľach vtipne. A myslím, ja som ostala potom aj na tej diskusii, ktorú si mala po predstavení a myslím, že ti to tam aj spomínali, že to bolo veľmi vtipne. To nebolo vôbec. Ja to celkom prekvapuje, ja som nečakala až takéto reakcie.
priznám sa, že ma to v niektorých momentoch až tak vyrušuje, lebo ja sa tak ako potrebujem tak ešte odstrihnúť a pre mňa tie slova sú dosť taká kontemplatívna záležitosť a meditačná a ja to beriem vážne aj to, teda to, čo predvádzam, tak nejak som ako nekalkulovala s tým humorom, je to pre mňa taká ako úsmevná vec, ale no nečakala som takúto reakciu, takže mňa to niekedy tak ako vyruší. Myslím, že to je skôr tou bizarnosťou alebo tou absurditou toho príbehu a samozrejme aj je to aj tým jazykom, že ten samotný jazyk je smiešný. To je to, čo som aj hovorila na tej diskusii, že ja strašne rada pracujem s autentickým jazykom a ten tam vlastne myslím si, že dosť zahral, lebo všetky napríklad tie formulácie. Veľa som pracovala napríklad s tými súdnymi spismi a už to, na tom som sa aj ja teda dosť bavila, že máte skrátka nejaký výpis toho súdneho pojednávania, je tam tá formálna reč a v tom sú proste tie citáty toho, že Zuzana T. Hodila špinavé nohavičky a ešte to v tej maďarskej skobolenine, lebo teda tým, že to je Slovenska, tak ešte aj vlastne v tej úradnej reči sa tam pracuje, teda ako nespisovne, tak myslím, že tam bolo použité, že hodila špinavú nohavičku, alebo niečo takého. Takže už vlastne tam bol prítomný ten kontrast toho ako keby vážneho s tým banálnym a šialeným, že čo tí vlastne ľudia na tých úradoch vlastne riešia. Teraz mi napadlo, ako o tom hovoríš, že ty vlastne si mala desatoro, jednu časť, ktorú si robila, inscenácie desatoro, tak jedna časť je tiež v podstate taká absurdnosť úradov, zhodou okolností to bol pohrebný úrad. Áno. A naozaj človek, ktorý nezažije ten boj s tým pohrebným úradom a šialenú absurdnosť, tak si to možno ani neuvedomí. Že... Ono je to také, ako keby stret s tou banálnou realitou, že tá smrť je vlastne niečo, čo je pre nás také metafyzické a také až poetické a zrazu, keď človek príde do tej reálnej situácie a zistí, že čo všetko vlastne musí vybaviť a vôbec vysloviť tú vetu, že koľko to bude stáť, táto hlava proste, že to sú také zvláštne ako kontrasty potom. Tak, ja mám ešte jednu otázku, ak môžem. Ona je trošku všeobecná, ale týka sa tejto inscenácie. Ja som si už v dvoch alebo troch posledných veciach, ktoré si robila, všimla takú prácu s telom a s tou telesnosťou. A v tejto inscenácii si zvolila presne takýto jazyk cez ten pohyb. Prečo si práve v tomto prípade volila tú prácu až fyzického divadla? Aj choreografa, ale no, to použiješ. No. Ono v podstate už Untitled bolo čisto pohybové a tam to niekde ako keby začalo, že ja som mala strašnú potrebu sa ako keby začať viac vyjadrovať cez pohyb, pretože slovo je nesmierne konkrétne. A keď som napríklad robila NHL alebo skrátka tieto ako keby textové predstavenia, tak som mala pocit, že cez to slovo nedokážem vyjadriť nejakú emóciu, pretože to slovo ma limituje a tým, že ja nie som herečka a nepúšťam sa do nejakých excentrických záležitostí, tak som mala práve potrebu, alebo mám pocit, že sa dokážem expresívnejšie vyjadriť cez pohyb, alebo aj s tou emocionalitou dokážem pracovať skôr ako keby v tej pohybovej rovine, než toto možno na mergu toho, že som mala potrebu ako keby si ohmatať tento výrazový prostriedok. A aj v prípade Francesky Woodman, aj v tomto prípade to bolo cielené rozhodnutie, pretože Francesca Woodman, teda tam bola tá téma jasná, je to téma fotografie tiché médium, takže tam, aj keď som mala pôvodne scenár, tak nakoniec vlastne som ho iba ako sa snažila pretaviť do pohybu, ale prišlo mi tam slovo nadbytočné, že proste to médium
podarí zobraziť ten obraz toho osamotenia tej ženy, ktorá žije nejak zabarikádovaná za tou záclonou a toho osamotenia cez to telo, že som mal pocit, že by to konkrétne slovo na javisku je zrazu taká packa, že to ako keby naruší ten efekt toho. Ja som chcela ako keby dosiahnuť, ako by sme pozorovali ako v takom akváriu. Ty tvoj scénar, tu bol 15 rokov, teda prvý rok, druhý rok, tu si musí naplniť niečím. A aby to nebolo stereotypné a nudné, aj keď sa mi páčilo, že sa tá koreografia vrátila. Mm-hmm. A nebola nejaká násilná, ten návrat bol taký bol príjemný. Máte pocit, že keď by ste vypovedali slovo na scéne, takže to bude konkrétne, nie je to konkrétne, keď to ide z ofu, aj keď otvárate ústa k tomu a keď ten príbeh v podstate ide celý, akože, že ide druhá linia príbehu, lebo ja strašne obdivujem váš výtvarný štýl a tie prvky výtvarného a rozprávania, nepohybového, ale samotného scénického, že scéna s tým, s domčekmi, hej, tá úplne na začiatku, mám pocit, že vypovedá tak strašne veľa a dáva nám priestor na to, aby sme si my interpretovali, keď je to taká úplne jednoduchá záležitosť, že príde domček medzi iné domčeky, nezmestí sa tam a na svojich proste krásnych nohách odíde na druhú stranu a obrovských jehlách. Je to niečo, v čom, čo ma strašne láka vo vašej tvorbe a strašne by som si priala, aby ste jednou išli proste touto cestou, aby ste jednou vypustili proste slova, vypustili scenáre a teda mali samozrejme to všetko, lebo to nie je iba že obrázky a haha, ako pekne. A išli do toho vizuálneho rozprávania, strašne som zvedala tiež na vašu prácu v opere, že ako, či sa to prenáša tiež tam. Lebo ja som mala pocit, že som to videla v Bratislave pred mesiacom, ako keby som sledovala dva predstavenia naraz. A si myslím, že tiež to prekvapenie, to čo vám možno aj trošku prekáža v tom texte, ktorý je veľmi dobrý, ale ako rozhlasová hra naložená na to dianie fyzické, ktoré má úplne iný charakter. A že ja sa s Evou N. hneď stotožňujem, ja som s ňou, lebo ona je to opustené zvera uprostred strašných situácií a dostávam normálne do srdca nakoniec, keď ona iba vyjde a je iba, že ja som ten nad človek, ja som viac ako vy. Lebo nerozumiem, keď to po druhé som videla, nerozumiem, prečo tú hudbu vypla. Nerozumiem, prečo to skončilo. Že viem veľmi presne, prečo to začalo, viem veľmi presne, prečo sa to pozostavila na chvíľočku, prečo hodila tie gatky, viem presne, kedy ju bolela hlava. To sú všetky tie scény, ktoré nevyplývali z tých slov, že ja som nepotrebovala veriť slovom. Ja som to videla, zažívala som to, akože išla som s ňou. Ale neviem, a to im môžete povedať aj akože z reality, akože prečo sa rozhodla toto. To sa nevie. To sa nevie. Tam je samozrejme množstvo konšpiračných teórií, že prečo, ale... Že Andrej Kiska sa v júni zjavil v meste. V ten deň to vlastne... Áno, to bola náhoda, Kiska vlastne zničil. Ale to s tým, myslím si, že... A pravdepodobne šlo taký stupňovaný tlak, ktorý už na ňu vlastne to nové vedenie začalo vyvíjať a... Ja som to preto chcela nechať také otvorené, že som tam nejak nerozvádzala, že prečo to vypla, pretože ten posledný výstup vlastne tej kráľovnej noci má byť akási ako keby otvorená hrozba. Že ona sa naozaj cez ten svoj blog vyhrážala ľuďom, že ešte len uvidíte, čo príde. Aha, že ona je bomba v spoločnosti. Áno. A jednak tam vlastne nastavovala aj tú rómsku rodinu. A tí ľudia reálne, to, čo mi príde na tom ako fascinujúce, je tá téma strachu. Mm-hmm. Tí ľudia sa jej reálne hrozne báli. A
aj potom, keď vypla tú hudbu, tak tam naozaj ešte stále panuje strach, že čo bude. Keď máte v susedstve takúto osobu, ktorej proste navyše ona je agresívna, to sa tam, to tam nerozvíja, ale ona fyzicky napadla, ona býva svojho muža, ježiške. Napadáte? To nikto nepozadne. To ide live. Tak, že ona je reálne agresívna osoba, ktorej sa tí ľudia naozaj bavia, že nikto nevie, čo ona urobí. Mm-hmm. Takže vlastne aj tá kráľovná noci preto to tým končí, že ona naozaj môže jedného dňa zobrať proste tú, ten kalašníkov a niekoho tam vystrieľať. A preto mi to prišlo zaujímavé, že tá téma terorizmu vlastne mi tam prišla veľmi živá, len samozrejme tá forma je veľmi bizarná, ale mám pocit, že na tom dokážeme ako keby sledovať ten bobtnajúci a rozvíjajúci sa proste konflikt, ktorý sa tými rokmi nabaluje a už nevieme, čo bolo prvé, či vajce, či sliepka, kto to začal a prečo, ale vlastne je to nejaký proste už cyklus, ktorý vypovedá o tom, ako vlastne ľudia aj konajú v tom nejakom vojnovom konflikte, že už stratia akýsi zdravý rozum, súdnosť a už je to len nabalovanie tej nenávisti, že aj tí susedia mohli naozaj možno nejak inak reagovať, alebo... My sme sa o tom vlastne včera rozprávali, že ja som to brala, tá celá gradácia príbehu, ona bola síce, dajme tomu, repetitívne časti a prvý rok, druhý rok a jednotlivé tie krátke proste aj repliky, alebo dajme tomu rozvinutejšie repliky, sa budovali veľmi proste presne tou takou gradáciou. Vždy tam bolo o slovíčko viacej, alebo vždy tam bolo ešte o nejaký jeden prídavok viac, to išlo. A išla tak vlastne ako keby aj pre mňa tie výstupy, alebo taká tá obrazová skladba tej performancie, že v tom závere vyšla tá diva, ešte len uvidíte moje veľké vystúpenie, ešte len príde proste naozaj tá tmavá, temná dáma. A jednoducho, že to je pre mňa ako ten záver. Ja som sa včera so Slavkou o tom bavila, že napriek veľmi aj takému ironickému podtextu, dajme tomu toho jazyka, ktorý je použitý v inscenácii a nie iba v tej verbálnej zložke, že je zaujímavé sledovať v podstate tú logiku obidvoch strán a nikdy to nemá proste ako keby koniec, že je to také, že áno, že myslí globálne, tvárime sa mesto, štúrovo, chcem osvetu alebo vzdelávať ľudí a konáme minimalisticky, lokálne, egoisticky, po svoju proste akože tú bránu. A keď nebude proste po mojom, tak ja budem vystupovať ako veľký humanista, ako ten, čo je v práve, ako ten, čo chce dobro a tí ostatní mi to buď upierajú alebo neumožnia urobiť, ale jednoducho, že žiadna sebareflexia, sebakritika, žiadne hľadanie spoločnej cesty, nejakého porozumenia alebo východiska a najmä od tých malých jednotiek, napríklad susedských vzťahov, sa to začína a ide to stále proste vyššie aj tej spoločenskej nejakej štruktúre alebo tej... Tak je to ako keby základný mechanizmus pre mňa, takého perpetuum mobile, ktoré tu proste funguje a je to samozrejme veľká hrozba, ak si uvedomíme ďalším kolom, kam sa vlastne tento spôsob myslenia, lebo to je o tej hlave dostáva. Lebo to utrpenie nedá sa meriť tým, že či nám zomrel niekto blízky, či škrečok, hej, ale utrpenie sa meriť tým, ako s tým narábame, ako to prežijeme. A že toto je case study proste pre ako keby maličkosť, ktorá končí katastrofálne. A končí katastrofálne aj pre tých susedov, aj pre ňu. Lebo ona môže vysť nakoniec, a toto je už zasa moja osobná divácka skúsenosť, že ona môže vysť nakoniec aj kráľovná noci, aj akože triumfálna. Ale nie aj takej strašne úplne. Ďakujem vám. Nech sa páči pani Nadežda Lindovská. No ja som tiež videla na Novej dráme v Bratislave, už tedy ma tá preinscenácia viac než zaujala a včera myslím si, že v tomto prostredí Martinskom, ktorý má svojho divadelného ducha veľmi silného, rezonovalo ešte výraznejšie, malo to skvelý tempo, rytmus a
a ten kontrast práve toho bizarného, banálneho, ironického a až úsmevného len tomu pridal na takom koreni, a takže to vyznelo excelentne. Pre mňa je veľmi zaujímavé to, že Slava Daubnerová ukázala v našom divadelnom svete, že námety sú okolo nás. Často, že a čo máme, o čom, a o súčasnosti, a čo. A námety sú tu. A keď ich uchopíme, keď ich pochopíme, keď ich domyslíme, tak a uvidíme ten divadelný potenciál, tak oni prinášajú za sebou aj šekspírovské vášne, aj filozofickú hĺbku. A teda je to vlastnosť veľkého talentu, ktorý Slava má, vidieť a ukázať. Vidieť a ukázať to bizarné a znepokojujúce, čo je, v čom žijeme, a ukázať to prostredníctvom veľmi, veľmi pôsobivých vizuálnych obrazov, zvukových obrazov, ja by som povedala, že až myšlienkových obrazov. A tu tento, toto, táto žaloba ženy, ktorá je až akési teda z tej jemnej a krehkej, krásnej, dlhonohej ženy, ktorá predsa nestojí až tak pevne na tých vysokých podpätkoch, hej, lebo to bolo dosť aj zdôraznené v tom úvodne, také cupitanie, strácanie rovnováhy na tých podpätkoch, nesmierne vysokých, že z tejto ženy sa stáva v istých okamenoch cez roztáčanie kolotoča nevraživosti a susedskej nenávisti až monštrum, až taká akási Medúza Gorgona. Ale v závere to ukončenie toho teroru operného v Štúrove pre mňa bolo spojené práve s tým jej takým sebareflexívnym vyjadrením. Čo som ja, aby som súdila ostatných. Je to zaujímavé aj tým, že aj ona prechádza určitým nejakým oblúkom prerodu. Aj tie vzťahy prechádzajú, že vlastne kto je tu agresor, kto obeť, to sa neustále mení a je ťažké na to odpovedať. A je to nesmierne zaujímavé slovo. Ďakujem vám. Blížime sa k 13. hodine, a teda k záveru dnešnej kritické platformy. Ešte ste sa hlásili o slovo, pani Ďuricová Hájková. Ďakujem. Už som to chcela tak, že nebudem zdržovať, ale keďže sa teším na to, že Slavka uvedie toto predstavenie aj na našom festivale, tak by som chcela povedať možno mojich pár postrehov, že pre mňa taký najvzačnejší moment ako diváka tej inscenácie bolo, že ja som súcitila vždy s iným. Súcitila som aj s hlavnou postavou, súcitila som aj so susedom, súcitila som aj s príslušníkmi polície a dokonca raz som súcitila aj so psom, že si nemôže len tak štekať. A to je práve niečo, čo si beriem ako také posolstvo. Nezávisle od toho, ako tento príbeh v realite skončil, že vlastne, ak nám niekto ukáže, vlastne, že s každým sa dá súcitiť, čiže každý má nejakú tú svoju pravdu alebo nejakú tú bolesť z tej situácii, tak ešte nie je všetko stratené, hej? Že zrovna v tomto príbehu možno nie, ale na budúce. No a taký najsilnejší moment bol pre mňa práve, keď zastavila tú hudbu. Lebo ani som si nevedela predstaviť, že ako by to pokračovalo. A taký preklik zrazu, tak tam som znovu ako keby dokázala pochopiť to vnútorné rozpoltenie tej postavy. A myslím si, že u nás sa Slava budú smiať diváci, lebo ty nám to umožňuješ vlastne tým. Ja som sa včera zasmiala párkrát. Jednak vieš, akože keď sa povie, že prvý rok hudby a potom sa povie druhý rok hudby, tak podľa mňa už hneď to dovoluješ.
ale tým, že ty ideš tak vnútorne v tom príbehu pravdivo, úprimne, tak vlastne niekto sa potom môže vysporiadať aj reakciou vyslovene takého uvoľňujúceho smiechu s tou hĺbkou tej situácie. Keby si ty sama to chcela nejako, vieš, nadľahčovať alebo tak, tak by to asi nešlo, ale už som si tak ako predstavovala naozaj to naše mladé obecenstvo, že to bude reagovať asi ohľadne aj uvoľnenejšie. Ďakujem veľmi pekne Sláve Daubnerovej, ďakujem kolegyňam a kolegovi z Kritickej platformy a ostatným tvorcom, ktorí medzi nás prišli, ďakujem vám, diváčkom a divákom. O 14.00 pokračuje program predstavením inscenácie Rivers of Babylon z Národného divadla v štúdiu a zajtra Kritická platforma pokračuje o 11.00 hodine v tom istom mieste. Pre tých, ktorí sa zapojili do diskusie a chcú dostať text na autorizáciu, tak prosím, na stoliku nájdete papier, kde sa môžete zapísať. Ďakujem vám za pozornosť, pekný deň. Ďakujem.